Čau, dneska si ukážeme pokročilé techniky na 3x3, konkrétne X-Cross, Keyhole, Multislotting a Sledgehammer. Na začiatok by som chcel, že ak si išiel podľa mojich návodov, tak teraz už len na kompletnú CVP ti chýba vedieť full OLL. Potom keď sa ho naučíš, tak tam už je to také, že sa učia algoritmy a nejaké techniky, ale to už sú skôr doplnkové a tam je to už o tom, že čo ty zvolíš, každý preferuje niečo iné, každý sa chce v niečom inom zrýchliť. No ale techniky, ktoré ti dneska ukážem, tak tie si myslím, že by si mal vedieť, lebo nie sú náročné, dosť ti pomôžu. A navyše ešte aj získaš celkový taký prehľad o tých technikách, tak môžeme ísť na to. Pôjdeme trochu netradične, pretože tie techniky sú len na F12 a Cross a začneme tým F12, pretože si tu ukážeme techniku, ktorú môžeme potom využiť pri Crosse. Takže mám tu dve vlastne. Prvá je Keyhole a to je vlastne, že dá sa využiť iba, nemôžeme ju využiť, keď nám chýba už len jeden slot, musíme mať pri najmenej dva rozbité. A teda čo to bude robiť? Vlastne ak máme tu jeden roh, tak my sem podsunieme niečo iné, vložíme hranu a ten roh vrátime a tým máme celý F12 pár. To isté sa dá aj robiť s rohom, takže ak tu máme hranu, čo spravíme je, že ten roh sem podsunieme, vložíme ho tam a roh vrátime späť. A opäť máme F12 pár. Situácia, v ktorej si ale myslím, že sa to neoplatí, je táto, keď roh máme hore, lebo robiť D prime 3x sexy move alebo čokoľvek iné, napríklad toto a vrátenie, není už tak účinné, podľa mňa už radšej stačí spraviť toto a normálne to vyriešiť a ísť ďalej. A ďalšia technika, ktorá k tomu hneď nadväzuje, sa volá multislotting alebo pseudoslotting. A to je vlastne, keď robíme dva F12 páry naraz. A bude to vlastne vyzerať, že v jednom slote máme roh a v druhom hranu. A čo my spravíme je, že toto budeme rátať ako jeden pár zložený a toto bude náš druhý. Takže my ten druhý najprv musíme nájsť. To znamená, že tento roh a túto hranu. Oni sú tu a vidíme, že už rovno sú akoby v páre. Čiže čo spravíme je, tento roh odsunieme preč od tej hrany, čiže toto. Vložíme tam tento náš pár a vrátime. A tada, zložili sme dva F12 páry naraz. Potom samozrejme to isté sa dá robiť aj keď nie sú v páre, ale napríklad v tej trojťahovej situácii. Tak, podsunieme L', U', L, vrátime a máme. Treba si však dávať pozor na to, lebo nie vždycky to akoby vyjde. Dá sa povedať, že to proste musíme vidieť a to sa dá dosiahnuť jedine tréningom. Napríklad v tejto situácii to není tá trojťahová a hneď si ukážeme prečo. Podsunieme R, U, R', vrátime a vidíme, že je to zle. Takže toto je v podstate, toto sa má riešiť, že podsuniem, spojím a vložím.
Čiže fakt nerobí to vždy a robí to teda až keď sme si na 100% istí, že vtedy nám to vyjde. Ďalšia pomôcka, ďalší trik je vkladať páry pomocou sledgehammeru. Ten už asi poznáme skoro všetci, ale pre istotu ukážem, to je R', F, R, F'. No a dosť veľakrát sa nám to zíde, hlavne teraz, keď ešte nevieme full OLL, lebo keď dostaneme takýto prípad, tak asi moc nie sme nadšení, že F, sexy move, teraz tlusté F, sexy move. Takže inak mimochodom na toto som videl nedávno algoritmus. Neviem zaručiť, či je to rýchlejšie, ale určite to stojí za to sa to naučiť. To je vlastne R, U2, potom R' a sledgehammer, U2, sledgehammer. A rovno máme toto. Ja to moc nemám natrénované, ale určite keď sa to naučí poriadne rýchlo, tak to asi môže byť užitočné, ale ako som už hovoril, neviem povedať, či je to tak. No a teda, ale aj tak je vždycky lepšie spraviť F, sexy move, F', ako robiť takýto algoritmus. Takže niekedy, keď vidím, že normálnym vložením dostanem tento prípad, tak treba to radšej skúsiť vložiť sledgehammerom a dostal som oveľa lepší prípad a hneď mám kríž, takže určite sa to oplatí. Hlavne teda pri poslednom páre, ale taktiež, ak som takto z boku, napríklad pri tomto case, keď to budem riešiť začiatočníckou metódou, tak teraz by som musel rotovať, ale na ušetrenie rotácie stačí spraviť takýto bočný sledgehammer. A je to tu a už nespravil som žiadnu rotáciu. Takže výrazne to pomôže, určite odporúčam. Dá sa to robiť zo všetkých možných uhlov, alebo tiež ešte na túto situáciu, keď to máme takto, sa dá spraviť, že jedna možnosť je spraviť taký algoritmus, že F', potom sexy move a toto. A týmto tu máme, alebo druhá možnosť je pomocou sledgehammeru a keď to máme v takomto uhle, dáme si dozadu, spravíme sledgehammer a tým sme dostali túto trojťahovú situáciu. Takže to úplne na vás, čo si vyberete, ale určite teda odporúčam tiež sa naučiť. Dneska sa teda naučíme X-Cross. X-Cross je technika, s ktorou keď zložíme kríž, zároveň zložíme aj náš prvý F2L pár. Sú to také dosť ľahké scrambly, ktoré som vyberal, aby sa dalo jasne ukázať, ako sa to dá spraviť. A potom, ak toto video bude mať viac ako 10 lajkov, tak spravím aj ďalšie video na X-Cross, trochu detailnejšie a možno trochu ťažšie ukážky toho, ako sa dá X-Cross robiť. Takže prvé, čo tu normálne človek vidí, je, že spravíš L2, F2 a dorovnáš. Ale my s tým ešte spravíme teda, ako som hovoril, náš prvý F2L pár. Takže vidím, že tu je zložený už roh. Takže stačí sem do tohto slotu vložiť hranu, lebo roh tu už bude. Takže tá hrana je tu, roh je tu. Takže čo môžem spraviť je vložiť hranu, potom otočiť tú zelenú
do spodnej vrstvy. Tým som zložil zelenú, keď potom dorovnám, a zároveň som zložil aj tu cross edge a potom už to má iba toto, a keď to tam dám a dorovnám, tak som zložil prvý F-dual pár. Pri tomto scramble je tiež opäť jasná ukážka ako robiť X-cross, čiže samotný cross vyzerá tiež dosť ľahko, vlastne, že spojíme toto, vložíme modrú a potom vložíme oranžovú. Ale tu vidím, že máme už zložený roh so hranou a roh s hranou a tu je hrana toho F-dual páru, čiže v podstate nám ich stačí spojiť takto a potom vložiť. Takže ako prvé by som to teda spojil, potom dorovnal, vložil modrú a potom vložiť toto a máme X-cross. Teraz to scramble nebude, ale chcel by som vám ukázať, ako sa dá keyhole, ktorý sme sa učili teraz pred chvíľkou, dá využiť pri robení crossy. Čiže pokúsim sa to najprv znázorniť tak jednoducho. Čiže ak mám už zložený cross a stačí dorovnať, ale takto tu mám tento roh, viem spraviť, že sem vložím hranu a potom keď kríž dorovnám, budem mať celý pár. Čiže hrana odtiaľto je tu. Čiže čo budem robiť je, že vložím hranu, dorovnám kríž a mám X-cross. Takto sa dá využiť keyhole, alebo tiež by sa to dalo spraviť naopak, že máme kríž, máme tu hranu, takže čo spravíme je, že ten roh sem vložíme a keď dorovnáme, tak budeme mať pár. Teraz budete mať scramble na obrazovke a spravte si to a skúste nájsť ten X-cross. Bude to veľmi ľahké, ale aspoň si overíte, že základy rozumiete a potom si ukážeme, ako to riešiť. OK, takže veľmi dobre, tu máme už celé zložené toto. Takže úplne jednoduché, nič zložitého. Zložíme túto, potom vložíme celý tento a potom nakoniec vložíme túto hranu sem. A tento scramble je mega jednoduchý, to proste není o čom. Proste otočíme jednu, druhú a tu treba potom iba dávať pozor na to, aby sme otočili najprv túto až potom oranžovú, lebo inak by nám to nevyšlo, čiže poradí otáčania najprv červená, potom modrá, zelená a oranžová nakoniec. Ale existuje aj taká vec, čo sa volá double X-cross, a to je, že zložíme až dva páry medzi tým ako kríž. Takže tu tento pár zložíme a tento spojíme takto a teraz vložíme to vlastne, že ten pár musíme spojiť s týmto, čiže
to môžem spraviť ako tak, potom zelenú, oranžovú a až nakoniec tieto dve, lebo ak by som spravil najprv pár až potom toto, tak ten pár sa mi tu dostane a to nechceme, čiže najprv oranžová až potom tieto dva. Čiže to bola taká alternatíva, určite sa to oplatí, ja síce X-Cross úplne nepoužívam, nedá sa to robiť vždycky, takže treba to proste vidieť, to časom, tréningom sa proste dostane, takže určite odporúčam, oplatí sa to a to je asi ohľadom X-Crossu všetko. Ešte ohľadom krížu, vlastne pokiaľ sa nedá spraviť X-Cross, tak môžeme aspoň hľadať počas inšpekcie náš prvý pár. Čiže napríklad v takejto situácii, tam úplne jasnú situáciu, viem spraviť vlastne kríž tak, že dám zelenú oproti, potom dám takto, aby boli oproti, lebo vložím tieto dve a tiež budú oproti a potom iba dorovnám. Takže ja vlastne je dobré pri tomto mať predstavivosť, ako sa budú jednotlivé dieliky hýbať a potom podľa toho vedieť, že kde sa bude nachádzať aký pár. A teda, aby hneď po skončení krížu sme mohli robiť prvý pár. Čiže dám taký príklad. Vidím tento pár a vidím, že v podstate táto strana s tým pohníba raz smerom dole. To znamená, že keď dokončím kríž, tento pár bude tu. Takže potom, keď dokončím kríž, môžem ho rovno začať robiť. Čiže teraz spravíme kríž. A vidíme, mal som pravdu, ten pár je tu. Takže potom hneď by sme ho mohli začať riešiť. Takže myslím, že k tomuto viac netreba, proste iba hľadať prvý pár počas inšpekcie a opäť tréningom sa tá predstavivosť, ako sa hýbu jednotlivé dieliky dostaví, takže iba trénovať. Asi to bude takto na začiatok celkom toho veľa, takže odporúčam uležať si to v hlave, neučiť sa všetky techniky naraz, ale najprv postupne, najprv keyhole s rohom, potom s hranou, potom ten multislotting, nakoniec skúšať so sledgehammerom a tak. Teraz by ste mali mať priemer okolo 20 sekúnd, takže predtým než pôjdete na ďalší tutoriál, tak odporúčam sa uistiť, že ste nič nezanedbali a ste na tej úrovni 20 sekúnd. A to je pre toto video všetko a vidíme sa na budúce. Čaute.